Ahojte, ďalším modelom, respektíve ďalším vyhotovením ohrievača na ruky je práve takáto jednoduchá škatulka, ktorú momentálne vidíte. Ide o benzínový ohrievač na ruky od Miltecu. Celkovo po rozbalení, ako vidíte, nájdeme tu návod, samotný ohrievač a aj vrecko, ak sa nemýlim, čo sa určite nemýlim. Je tu vlastne aj prepravné púzdro, respektíve púzdro, v ktorom budete ten ohrievač nosiť, takéto maličké čierne s zaťahovacou šnúrkou. Ten návod s krabičkou nie sú nejako podstatné. Púzdierko je veľmi jemné, na dotyk príjemné, hladké. Samozrejme z vnútornej strany potiahnuté takouto tkaninou, aby ho teplo nepoškodilo. Zaťahuje sa prakticky skrz takúto drevenú korálku, alebo ako to nazvať, cez takýto jednoduchý sťahovací krúžok. Samozrejme, ukážeme si ho aj použití priamo s ohrievačom. Ohrievač je vyrobený zo zinkovej zliatiny, to znamená, že mal by veľmi dobre viesť teplo. Vyzerá asi takto, dosť sa to podobá na benzínový zapaľovač. Na druhej strane ten princíp v podstate až tak ďaleko k benzínovému zapaľovaču nemá. Ja prezradím, že hmotnosť zapaľovača je 99 gramov, rozmery sú 9,5×6,5 a hrúbka 1,8 cm, čiže je to skutočne dosť tenké. V porovnaní napríklad s ľudskou dlaňou, alebo ak by ste to chceli prirovnať k mobilnému telefónu, tak je to trošičku kratšie ako 5S-kový iPhone, čiže nie je to nič obrovské. Po otvorení, ako vidíte, ten vrchný kryt má množstvo perforácií a jednak v hornej časti, jednak takto z boku, predpokladám, že je to tvar buď nejakého orla alebo motýľa, ťažko povedať. Každopádne neslúži to len ako ornament, slúži to hlavne teda na prepúšťanie toho tepla. Toto je podstatná časť toho ohrievača. Áno, dobre vidíte. Nejde o princíp systému benzínového zapaľovača ako takého. Každopádne samotná spodná časť slúži len ako nádržka na benzín. Je tam od výroby sunutá vata, ktorá ten benzín bude zadržiavať, respektíve v ktorej ten benzín bude. Neprilievajte v prípade plnenia tohto ohrievača. Musíte dávať trošičku pozor, aby ste ho neprilievali, potom ho poprípade veľmi dobre osušte a podobne. Po nasadení naspäť tejto čiapočky, ja sa aj trošičku povenujem, tento vrchnák, respektíve vrch, má takúto plstenú časť, ktorá je tam vsunutá, je uchytená sponkou. Práve táto časť bude zapálená. Tým, že jednoducho po naplnení zapaľovača, respektíve po naplnení ohrievača benzínom založíte naspäť na vrch túto časť, jednoducho 5-sekundovým zapálením ju podpálite. Samozrejme, nebude to vydávať priamy oheň, nebude to žiadny priamy plameň, ani by nemal byť. V konečnom dôsledku bude to vydávať skôr viac tepla, bude to taký trošičku ohník bez plameňa, vyslovene, ak to mám tak nazvať. Skôr ide teda o to, aby vydalo čo najviac tepla, a práve na to tam slúži vlastne tá plstená časť, ktorá vlastne bude prehárať. Jednoducho zavriete a v podstate to teplo bude prúdiť cez tie mriežky. Jednoduchým, úplne účinným systémom ten ohrievač bude teplý, dokiaľ tam budete mať vlastne ten benzín ako taký. To znamená, že to plnenie bude nevyhnutné, respektíve budete ho musieť doplňať. Samozrejme, ohrievač ako taký je výhodný nielen pri turistike alebo lyžovaní, každopádne kedykoľvek zime, na akékoľvek zimné použitie, respektíve do chladného počasia, ako je napríklad dnes, stačí zobrať, naplniť ho, skutočne podpáliť tú vrchnú časť, tie výpary z toho benzínu a jednoducho vsuniem si ten podpálený, horúci, teplý zapaľovač, pardon, ohrievač, stále mi to evokuje zapaľovač vzhľadom na ten tvar. Jednoducho si to vrecuško zavriem s aktivovaným ohrievačom na ruky a mám ruky v podstate v teple kedykoľvek. Je to celkom výhodná vec, nie len vlastne na ruky, dá sa to použiť na zohriatie alebo predhriatie čohokoľvek. Môžete to použiť aj na predhriatie rukavíc, kľudne si to do nich môžete vložiť. Nie je s tým žiadny problém, poprípade mňa ešte napadlo využitie, ak radi lyžujete alebo chodíte niekde, kde máte možno studenú obuv, ktorú by ste chceli mať trošičku zohriatú a nemáte na to inú možnosť, zoberte, jednoducho tam vložte práve tento ohrievač.
Jediné, na čo by som si dával pozor, je práve skutočnosť tá, aby som to neotáčal opačne, aby sa z toho ten benzín nejako nedostával von a vlastne nespôsobil som nejaký požiar práve tým. Každopádne, myslím si, že ako praktická pomôcka do chladného počasia benzínový ohrievač na ruky, myslím si, že úplne vyhovujúca vec, drobnosť, ktorú môžete nosiť každodenne pri sebe bez nejakých obáv o to, ako to použijete a podobne. Takže asi toľko, ohrievač benzínový na ruky od Miltechu. Ďakujem.